Ak hľadaš niečo nové na veľkonočný stôl, tak si sprav tieto vohačné a nadýchané buchty s brinzou a medvedím cesnakom. Spojíme mlieko, droždie a cukor, ktoré dáme bokom. Následne si urobíme takúto pastu z múky a mlieka. K múke so soľou pridáme pastu, vajcia a droždie. Miesime 6 minút a postupne dobre zapracujeme zmäknuté maslo. Cesto necháme kysnúť ideálne 2 hodiny a ku koncu ho dáme do chladu. Na plnku si obvaríme údené mäso, nakrájame a opražíme do zlata. Medvedí cesnak nasekáme najemno. Zmiešame brinzu, žltok, kyslú smotanu, parmezán a korenie. Dobre zamiešame mäso a následne medvedí cesnak. Cesto rozdelíme na rovnaké časti a vypracujeme guličky. Jemne ponaťahujeme a poriadne naplníme brinzovou plnkou, ale myslíme na to, že ich musíme ešte dobre uzavrieť. Guľky som uložil do tejto jemne vymastenej medapánvice od Fabiny s keramickým povrchom, kde neprihorí asi nič a tiež to brutálsky rovnomerne vedie teplo. Prikryjeme a necháme podkysnúť 45 minút. Potrieme rozšľahaným vajcom s mliekom a pečieme pri 170 stupňoch 30 minút. I hneď potrieme roztopeným maslom so štipkou soli a medvedím cesnakom. Vydržíme čakať aspoň pár minút, kým sú horúce a následne môžeme ešte teplé trhať priamo z pánvice.